kolektívne žaloby, teda také konania, v ktorých veľká skupina spotrebiteľov spoločne žaluje spoločnosti, bývali kedysi používané len v minime krajín. A vo zvyšku sveta mali skôr povesť umelých súdnych sporov. Najznámejší príklad je USA. V ostatných rokoch sa však táto praktika rozširuje do čoraz viac krajín. 17 z 25 najväčších ekonomík umožňuje postup kolektívnych žalôb. Väčšina týchto postupov bola zavedená v ostatných 20 rokoch. Myslím si, že tento úspech kolektívnych žalôb stojí na tom, že sú efektívnym doplnkom ku priamej regulácii v oblasti ochrany spotrebiteľa. Preto tento návrh podporujem. Ďakujem pekne, pekný deň z Bratislavy.